Toto doma neskúšajte. Zdravím zveri a vítam vás v ďalšom ratatata videu. Dneska máme málo času a jeden život. Čo z toho vznikne? Poďte sa pozrieť na moje malé dobrodružstvo. Poďme spolu rozbiť nejaké tváre. Krásne ráno. Tu bude zabíjačka. Začneme tam, kde vždy. Na pláži. 3, 2, 1. Let's go. Ratatata. Na dnešnú hru mám iba jeden život. Ak skápem, tak končím. Takisto veľa času nemám, iba 2,5 hodiny v reále. Poďme rýchlo zarobiť. Urobil som na štarte misiu na Treasure Hunt. Je to dobrá vecička, kde sa dá zarobiť a takisto získať zbraň. Prvá obeť. Skop! Kámo. Som ho napichol na ražeň. Čo si nájsť? Recyklovať. No, budem mať na luk a na ninja suit. No, ukáž ten poklad. Prkotiny, ale dobre. Nezober to. Prkotiny som recykloval a zabil som chlapa. Nastala výstaha, baby. Niečo si spravil zbrane. Kúša Nelgan, klasika. Warpage do lačku. Bol som hladný. Zjedol som surovú sviňu. A trošku som si grcol. Loďko, no toto bude misia teraz. Tu si pretlačiť cez celú mapu. Na pol cesty tam. Ja som chlapíku zaparkoval hneď pod nosom. Tu mám, že vybehne. Sa bude diviť, že to čo robíš. Znovu je bacha. Ne, som si myslel. Ty si riadny ostrostrelec. No tak dík. Pokračujeme tlačením. Toto je moje ešte. Počul som krok. On sa vrátil. Pomstí k tibi. Zdeno. Si zapomstil. Kudak ešte kraftil šípy. Dokraftil. Máš ten luk. No dobre, zarobené. A jebne ma srdo. Počkaj. Ty kakát. No jebne ma úplne. Ja som Zdeno. Som sa natlačil, no. Ej. To bolo zaujímavé. Nic nevideli. Nič. Žiel som na podobné laboratória. Čo si skúsiť? Nájsť zbraň. Zarobiť. Teraz ticho ako myška. A na moje nešťastie. Tu už niekto bol. Ja, zase som neskôr. Klasika. Ale bol som hladný a bolo tu veľa jedla. Takže sa toho platilo. Prežijem ďalší deň. No nič, ďalší plán Oilrig. Chcem zarobiť. No, máme tu niekoho. Času som moc nemal. Potreboval som zarobiť čo najskôr. Tik, tak. No toto vyzerá byť čisté, panenské. Teraz jeb, kemper. Ne. To asi prvý. Ratatata. Vyrábky. Ó, chlapci, vás je nejako veľa. No nič, nejaké triky vás naučím aspoň, ak toto pozabíjať. Pekne do šachty. A jeden po druhom. Nech sa počíta každý šíp. No, nová meta. Nazvem to Oilrig meta. Čistý clipbait. Chlapci, ale už mám krč. Three hours later. No zrazu? Jep! Tomik! Se je taký štvrt zlomený, ale dobre. Vystrelám čosi. Išlo kargo. Ty vole! Skoro mi nasypal. 15 života, aha. Ty kokos. To neviem ani ako. Toto je nejaký update? No nič, pikačka do rici. Buj, buj, buj. Som tu že úplne prvý, ale čakám nejakú resistance. Veď uvidíme. Ty vole, ďalšia zbraň? Ho, ho, ho. No už nebudem, kušička. Počkaj, to by už mal byť jedna bedňa. Klik. Vchádzal som už do prístavu. Dávaj, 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 dávaj.
Čo ja viem, kto bude čakať? Nasratý. Hello, hello, MP5-ka, OK. Bolka. No, jeden život mám, moc nechcem žaškovať. Pôjdem to asi banknúť a vrátim sa. Ako inak. Vieš, keď sa hrá na jeden život, tak sa hrá na jeden život. Či? A ja som samozrejme nemal látku. No, toto je slušné, toto je dobré. Čo poviete? Ale nemám látku. No nič, raz ma ti pojedole. Milujem ísť do boja so 60 životom. Kámo, za vodou. Za vodou. Chlapca stále spawnujú na fresh vibe. Bože, čo? Čo máš? Toto bude najviac naložená drevená budka na servery. Kokos, ak toto niekto rejdne, tak sa asi posere. Pix bola spravená. Ak ma zabijú, kukuristi sa neostanú. Aj tak by som končil. No dobre, druhé kolo. A, typek? A, bejti. Bejti. Budem mať lepšie než kúšu. Ale nejaký bol debilný. A ja som mal pri sebe všetkých svätých. Ďaká Bohu. Kos chlap mi naložil. Čo si? No nič, sa skovám. Nahýlujem sa pekne. Kámo, skoro to mal? To bolo ofus. Dnes to je ofus. Adrenalín pumpuje. No kde si Zdeno? Ukáž sa mi. Á, fajťa. OK. Toto je môj čas. Zdenko. Kámo, dobre, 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 daj sem, daj sem. Ukáž, čo máme? Kokotiny. A tu? Kastunko, OK. Oh, hej, nice. Nice, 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 super. Aj takové, že si spravil za mňa prácu. Blížil som sa do ďalšieho prístavu. No, tu sa strieľalo, to si zbalím. Zdrhnem. Hazik. Je večer, som sám. Ale samozrejme, ako správny chamtí vec, som si počkal až do konca. Dosť by tu behal, ale šli pomaly, netlačili. A v tom spravili chybu. Na, to sa mi neoplatilo to načakať. Na čo? Máme tu nejaký Robin Hoodov? Jeb, chlapci, mám granáty. Na straty, OK. No nič, kde náš? Glo, glo, glo. Kovo, zase som vyzdrhol. Ako taká svinia. Kroky? Jeb, ty si odkiaľ. Kukus, ako prekvapil. Dobre. Ešte jeden. Zdenko, dobre dal. No poď, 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 poď. Čakám ťa plný lásky. Nejdeš? Tak ja idem. No to sa nezdajú len tak. To bude prenasledovať. Určite. Ha! Ďalšia návšteva. Kurník, ale mám tu scientistu. Jeb, jak by nazýpal ti kokus. Tu čo dal? Kroky? No, to bude face to face. Jup! Skap! Joka makovice! No to už bude dole, to už bude dole. Aha. Ja trošku sa nahýlujem pre istotu. Chlapci chceli dať play? Skoro dali play? Nedali play. Ha. Smrad mŕtvol. Bleh.
som rýchlo dokončil a zdrhol. Neviem, či si vedel, ale teraz už vieš. Yo, otvoril som MG server Discord. Ideme hore rýchlo, jak letadlo Concorde. Pri to podporí tam, nebuď kokot. Nebuď ďalší mudrý, čo nemá hodnot. Tak si ten server okamžite nájdi. Daj odber, sleduj, posílaj lajky. Bavíme sa tam, užij si srandu. Nájdeš tam mňa, parťaka alebo bandu. Ak ti raz nejde, vôbec nevadí. V tej hromke ti tam niekto poradí. Otvárame raz cez deska scénu. A mne už jebe, na tú hlavu jeblú. Link v popiske tohto videa. Hneď tam choď, budeme jak malá mafia, yo. Drahí diváci, príďte navštíviť môj Discord MG Raz Survival, kde sa vedeme rastu a vytvorili sme si malú komunitu. Je tam stranda a každý prichádza s dobrým srdcom. Vidíme sa tam. Spokojne som došiel domov a bol čas na nejaký biznis. Potreboval som oil refinery. Zarabil som ako pán. Prežil všetko. Naložená budka. Tak nazve môj dom. Menší base upgrade na pár minút. Trošku flex, vieš. Full armor. A tak. No ale krabička vyzerá dobre. Spoko. MG, brother, are you there? Yes, sir. MG, oh yeah, I'm here. No, kaž tú refinerku. Here, bro. Máš perníkovú pištoľ? Thank you, brother. Thank you. Oh, thank you, bro. Thank you very much. Nice way, bro. Thank you. Be careful on the way, I mean. Nefetuj! Kamu, vajba začala, ja už tu mám armorovku. Nasratu. No nič, tam sa poprechádzam po okolí, trošku nenapadne. Daj sem. Ďalší? Lovec nakedov. Ďalší ostrovania. No kde máš toho kamaráta, že som zabil prvého? No, tak dík. Čo si som pofáral? Ale fárať som moc nechcel. Hello. Hello. Kde ste nám žiť, kámo? I got gun, yes. Marka má ječivka. Rozstrieľam ti prdel. To musí boli dostať MP-cel do kakáča. No ukáž, čo máš za loot. Ale máme loot. Máme loot. Jep! Zdenko. Na infarkt. Ty kakos, ty si kamuflážal riadne. No dobre, tu máš aspoň nejakú odmenu. Pretože si taký dobrý. I can see you, man. Nebuď toxic, lebo skapeš. Oh, really? Thanks. Zrazu. Thanks, thanks. Best friend. At Beyond Steam. Malé expandovanie base. Nafárané, upratané, je čas raidiť. Hocičo. Tak lowgradu mám dosť, molotovy mám. Kámo, čo ma drží? Tu som videl takú juicy base vedľa. Hneď sa to šiel pozrieť. Raidím ho kvôli tomu, že má pekný sík na dverách. To znamená, že tam čosi bude. Či milím sa? No ukáž,
to tu máme v tých krabičkách? Amazing. Viac? Paráda. Ne. Ok, no dobre. Chlap sa vrátil. Tu čo? Veď nerob. Každý budík sa počíta. Času moc nemám. Kroky? Kurva, dvaja sú. Jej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 
No, on si navaril teraz, počkaj. Chlapci. Na, tento jeden doj. Druhý tlačí. No dobre. No tak dík. Ale skoro dali play. To som nečakal. Zdenko, volčia maska. Miša Nailgun. To spraví damage. Kde máš tú kúšu, škaredu? Fialová. Ak ste došli ja sem, tak verím, že sa vám video páči. Podpísanie na kanál by bolo top, inak sa na to vyjebem. Dobrý deň. Robil som nejaké raidy, ale nejako som to nenahral, ale nevadí. Loot mám ovačku. Kámo, tak táto malá budka bola naložená nenormálne. Ideme ďalej, viac drevených basiek. Tu sa stavia. Toto je fresh. Čerstvé ako od mamičky. No, som zvedavý, čo to bude za misia teraz. Jup! Jaj, zavral toho, škoda. No nič, otvorím si sám. Ako myši z diery. Vypaliť ohňom a dymom. Chlapci, už to máte spočítané, to viete, nie? Chlapu, zbystra sa teraz. Si obránil. Ty obránca. No ukáž, máme čosi. Typek. No dobre chlapi, tak dík. Beriem všetko. Ale ich prase je dobre upečené, chrumkavé, juicy. No nič, game over chlapi, game over, nový server. Bye bye base. No, môj čas sa kratí. Ešte rýchlo si zo pár posledných raidov. No ukáž. Tu nejaký Trevor tu na. Dík. Tento má čas si, aha, pozeraj. Za tých pár molotov sa to oplatí, fakt. Tomu poďakujem. No nič. Prišiel čas skončiť. Yeah, it's yours. There you go, bro. Enjoy. All right. Good luck, bro. Bye-bye. Bye. Dámy a páni, dúfam, že sa vám video páčilo a dúfam, že sa príde pozrieť aj na môj Discord MG Rise Survival, kde je veľa zábavy, môžete nájsť parťáka a takisto vám môže pomôcť rastom a máte nejaké problémy. Celkovo rast plus mini Daisy komunita. Viac informácií v popisku. Ak máte záujem pozrieť si ďalšie video, mám ich veľa. Solo príbehy, duo, trio, klan, zergy a takisto aj nejaké bonusy. Príjemnú zábavu!